Trnava, ktorá 8 rokov doma neprehrala, až prišla brňanská zbrojovka a prelomila nedobytné trnavské futbalové hradby. Dnes už nie sú zďaleka také pevné, ale predzápasový hurhaj Bobíkov z Brna, ktorým v žilách koloval 10-stupňový Trnavar, neotriasol ani hradbami, ani dobrou futbalovou atmosférou. Karol Dobiaš kráčal po pravici Valéra Šveca po trnavskom trávniku poprvý raz ako tréner. V domácom mužstve nastúpil poprvý raz Erik Chytil zo Slovana Bratislava, ktorý je v Trnave na hosťovaní. Do Brna sa po dvoročnom pôsobení v druhej francúzskej lige vrátil Robert Kafka. A práve Kafkovú prihrávku na Soldána vystihol zastupujúci kapitán Michalička, našiel Malatinského, ktorý už v 3. minúte prekonal Tvardzika. V zápätí po rohovom kope malo šancu Brno, ale Soldánom oblúčik zaregistroval Smotrič neskoro. 6. minúta stretnutia. Po aute Chovanca rozobrali pravú stranu trnavskej obrany Kafka so Soldánom. Prvý Soldánov center Trnavčania ešte odvrátili, ale pri opakovanom nechali v peťke trestuhodne voľných dvoch Brňanov a Lasota to využil. 1-1. Ešte raz a spomalene vyrovnávajúci gól Lasoty. Brno hralo v prvom polčase po vetre a v 17. minúte rozvinulo plachty na druhý gól. Kocman otočil na Kafku a pred Soldánom odkopol Michalička na rohový kop. Prvý kop do rohovej zástavky odhlavičkoval Ujlaki, ale druhý Lasota do siete. Brno viedlo. O 25. minúte zadný stoper Tibenský prihral Chytilovi, ten Malatinskému, ktorého brňanská obrana zastavila nedovolenie. A pozrite sa, nádherný priamy kop Tibenského do vinkla. Radosť Trnavčanov na ihrisku i tých 2200 v hľadisku. Gól sa zrejme musel páčiť aj priaznivcom Brna. A tak sa pozrieme naň ešte raz. V prvej štvrťhodine 4 góly, to si v Trnave veru dávno nepamätajú. V prvom polčase sa hral v skutku zaujímavý futbal s ucelenými akciami. Po centri Kocmana mal Kafka času ako na rybačke, ale nevystrelil tak, ako chcel. Priamy kop Zálevského v 31. minúte Price istotou chytil. Obidvaja tréneri, Valér Švec i Karol Dobiaš, by mohli rozprávať, aká ťažká i radostná zároveň je práca s mladými hráčmi. Jonisová akcia na Mičegu, ale toho Chovanec čisto zastavil, čisto mu vypichol loptu. Bol to pekný futbalový moment, takisto tento, ďalší priamy kop, Kafka. Opäť Mičega v akcii, prihral Ujlakimu a jeho bomba bola bodkou za prvým polčasom. Hrali ste veľmi dobre na Interi, takisto aj v Trnave. Čím je to, že sa vám darí? Nevím, cítím se dobře. Mám dobrou kondici, jde mi to aj s balónem, dávám hlavně góly a to na psychice trošku pomůže. Neboli tie dnešné góly príliš lacné? Podle mě ne, no tak nebyl jsem obsazený vůbec. Hlavu mám celkem dobrou a když jsem sám, tak to už nebyl problém nějak. Prečo vás tréner Karol Dobiaš striedal? Prakticky na začiatku druhého polčasu. Už před zápasem jsem měl průjem trošku a začalo mi být špatně. No poločase mi bylo blbě dost, tak říkal, abych ještě z toho zkusil a že mi potom vystřídá. Druhý polčas znal do útoku Trnavu, ale po prestávke bolo futbalu poskromne. Trnavčania les brňanských nôh neprestrelili, ani Brňania viac neprelomili trnavské hradby a tak zostalo 2-2. My sa myslím, že je spravodlivá. Ani Brno nehralo podľa môjho očakávania, ani my. Je to tak, jak to má byť. Dáte 2 góly na Slávii, nevyhráte. Dáte 2 góly doma, tiež nevyhráte. Tak myslím, máme aj troška smolu. Na Slávii sme mohli vyhrať. Myslím si, že nás tam rozhodca troška odpíl. Dneska pískal výborný rozhodca. Sme s ním spokojní všetci, akurát my nepremienáme šance. V tomto asi bude. V tabuľke už máte prvý bod. Povzbudí vás? No, myslím, že by mal. Už konečné, 4. kolo, už je na čas. Vy
Vy ste boli obranca, ale zároveň ste mali útočenie v krvi. Prejavuje sa to aj na vašich zverencoch. Čo im štepujete najmä? No tak samozrejme, dneska moderný fotbalista musí byť prakticky univerzálny a ja sa snažím, aby v prvom rade tí hráči, ktorých vychovávam, šli v mojich šlapajách. V prvom rade bojovnosť, nasadenie, lebo musia mať dobré srdce. To hrá dneska minimálne 80% a pak